Vážení diváci, vítam vás pri dlhej, predlhej 10-mesačnej pauze od poslednej diskusie v cykle Posovory, ktorú sme si stihli našťastie ešte dať naživo. Bolo to v júni 2020 a teda po takomto dlhšom čase sa vraciame s diskusným formátom späť a vraciame sa úplne na basic základ, s ktorým sme vlastne začínali, a síce pozývať si hosti a upriamovať pozornosť na zaujímavé kultúrne projekty, ktoré sa dejú podobne v regiónoch a perifériách, tak ako sa o ne pokúšame my. No a dnes vítam Viktora Pončáka, ktorý je spoluorganizátorom a zakladateľom nezávislého festivalu Skapal Pest Fest z Trebišova. Viktor, ahoj. Čaute. Čaute. Takto jednoducho stručne, Skapal Pest Fest je lokálny do-it-yourself festival, ktorý okrem tej hudobnej produkcie, ktorú si môžete pozrieť na ich webovej stránke, ponúka aj určité formy aktivizmu a diskusí, debát, zelené témy. A o tomto všetko by som chcel, aby sme sa trošku porozprávali. Skapal Pest nájdete pri meste Trebišov v hospodárskej časti Nová Koronč, takzvaný Sumiho Ranč, kde je stanové mestečko, oddychová zóna, festivalová zóna. A ja by som teda začal takouto pre mňa najzákladnejšou otázkou, ktorú sa pýtam vždy našich skvelých hostí, a síce odkiaľ prišla tá motivácia, prečo ste sa podujali na organizáciu takejto inštitúcie a prečo je to tam, kde to je, teda na Zemplíne v Trebišove. Ja by som najprv chcel pozdraviť, lebo už keď mám, nie som veľmi často v médiách, tak pozdravujem Zombieho a Majku, Moniku, hlavne Ota, Ríša, Adama a Pištu a všetkých ďalších ľudí, ktorí tu by mali tiež rovnako sedieť, lebo jak si spomínal, Skapal Pest je taký do-it-yourself, to znamená, že urob si sám festival. Ono je to asi taká najpodstatnejšia informácia dnešného dňa, takže kľudne už to môžete vypnúť aj spreč, ale ne. Aby som to teda vysvetlil, že v čom spočíva ten náš princíp a vlastne základná motivácia, a to je do-it-yourself, to je také pomenovanie, ktoré môže znamenať hocičo. Prakticky môj detko Vinco si celý život robil všetko do it yourself na záhrade, hej, čo bolo treba, tak kosačku mal, elektromotor, tak zrobil, a také domáce kutilstvo tiež patrí do toho, ale my to berieme trošku špecifickejšie, konkrétnejšie ako kultúru, ktorá sa vyvinula, neviem celkom presne kedy, ale ja by som odhadol tak od nejakých 60-tych rokov hippies a nezávislé centra, strediska, kapely, vydavateľstva, umelci, ktorí jednoducho si povedali, že systém, v ktorom fungujeme, nielen ekonomický a proste taký životný štýl, ale proste aj kultúrny, spoločenský, nie je úplne top, a že čo iné spraviť, jak to nahradiť, tak hľadali rôzne formy, kde zistili, že taká svojpomoc, organizovanie zdola na demokratických princípoch, kde každý človek, ktorý je zapojený, má rovnaký hlas ako každý ďalší iný, že to by mohla byť taká správna forma kultúry. A my prakticky sa snažíme takým spôsobom nejakým vychádzať. Jednoducho stále, keď sa nejaká kultúra diala, tak to bolo tak samo organizované. Nebolo, akože boli rôzne formy kultúry stále, hej, jasné, ale tie nás až tak nejakým spôsobom nebavili, a my radi tak odkazujeme na festivály, ktoré po východnom Slovensku už boli predtým, ako napríklad Rachot, alebo Hudba na konci sveta, alebo Traktor Fest, festival na Hrešnej, v Bardejove Megasheet, Dáša robí No Fest a kopec takých malých akcií, ktoré jednoducho sú na takej kamarátskej báze. Tak toto bola taká naša hlavná motivácia, vychádzať z takého undergroundu, neoficiálnej, neorganizovanej úplne kultúry, a jednoducho všetky veci, ktoré sme stále robili, tak jediný prvý nápad bol taký, že kto má čo spoločné, spravíme koncert kapele, tak kapela zo skúšovne donesla aparatúru, niekto donesol to, že tá organizácia išla stále zo spodu a nie nejakým opačným smerom, že OK, tak máme peniaze a poďme ich teda minúť, a že čo ideme robiť.
ten proces bol opačný. No. Ku peniazom sa vlastne skoro nikdy nedopracovali až tak. Neviem, či som úplne odpovedal. Tie základné rámce sú, si myslím, veľmi jasne pomenoval. Ja tak provokatívne sa ale predsa akože kvôli tomu opýtam, že nejaká spolupráca obec, samospráva, kraj, alebo proste principiálne, ako vraví, že chce to udržať si ten nezávislý charakter, tak ani vlastne týmto smerom neuvažujete, alebo nie je to pre vás vôbec žiadna priorita, ako oslovať to tam? Uvažujeme a tá spolupráca s mestom Trebišov je na istej úrovni stále fajn. Určite nám nejakým spôsobom, ale nebolo to tak, že oficiálne, hej, ale skôr tak po takej kamarátskej línii nám pomohli s nejakými vecami, dali nám kontakt na toho alebo toho, pomohli nám zabezpečiť také tie, jak sa volá, to má také nejaké slovo, všetky tie také technické veci okolo, ja neviem, tie zátarasy, že by sa tam ľudia nechodili do tých miest, nejaké pódium a tak, ale nebol to nikdy náš taký zámer. No. My sme mali takú predstavu, že spraviť to mimo oficiálnych štruktúr a vlastne aj mimo nejakého organizovania sa aj s vyššími celkami a tak. Že stále to bolo na kamarátskej úrovni. Čiže to, tieto špecifika, myslím, že dá sa povedať, že tým pádom aj nejakým spôsobom rámcujú aj to publikum asi, ktoré oslovujete. Že ste si vedomi toho, že nejdete po línii nejakej mainstreamovej reklamy, ale že teda sú to ako je to networking, ktorý prirodzene predpokladá ako tú skupinu, ktorá sa práve o takýto typ tej nezraďovanej kultúry zaujíma. My máme takú teóriu, ktorú sme nikdy sa neobťažovali overiť, ale možno, že je aj pravdivá, že v našom takom priestore existuje 500 potenciálnych ľudí, ktorí by teoreticky mohlo niečo z toho nášho zoznamu zaujať. A tak si hovoríme, že keď ich zaujímame viac jak polovicu z týchto ľudí, tak proste sme v pohode, sme na nule, hej, že tak to nejakým spôsobom rátame, že keď tých 250-300 ľudí príde, tak my sme OK. A to publikum je vlastne, no aj keď sú výnimky, ale je veľmi ich málo, že kto by si povedal, že ja neviem, ráno stane v Trenčíne a povedal, čo dneska robíme, alebo čo robíme cez víkend, však poďme do Trebišova na Skapal Pes. No, skôr je to také o kamarátstve, že partia sa vyberie, alebo že ja, ty vole, kamoš hrá v kapele, poďme ho pozrieť, alebo že ty kokos, však majú tam bicie, tak si poďme zabúchať, alebo jednoducho je to na takej kamarátskej úrovni a každý niekoho pozná. Keby sme dali také šnúrky, čo sa robí a vieš, že jak keď hľadajú prípad riešia, že kto s kým je spojený, tak si myslím, že každý s každým by bol nejakým spôsobom spojený zo všetkých tých našich účastníkov a účastníčok, čo chodia, ale tiež to nemáme overené, to len taká naša odhad, ale hej, myslím si, že ľudia, ktorí chodia na Skapal Pes Fest sú takí, ktorí sú povedzme alternatívnejší v takom význame, že okrajovejší, že tie žánre, ktoré im sa páčia, ich veľmi nenajdu v bežnejších, mainstreamovejších médiách, ako je napríklad rádio, alebo aj na internete dokonca ťažko. Takže aj tie hudobné štýly, ktoré tam máme, aj tí umelci, ktorí k nám prídu a diskusie, ktoré vedieme, sú stále zamerané týmto takým našim smerom. No, je to taká vlastne bublinka. Ale predsa z toho, čo som ja teda mohol ako vyčítať z vašich minulých ročníkov, objavujú sa interpreti a aj výstavy v konečnom dôsledku, ktoré ste mali, ktoré naozaj sú akože aj súčasťou toho širšieho narratívu, takže mohol by som skonštatovať, že je tá jeho prepájanie ako nejakých tých vyšších žánrov a nižších žánrov, keď ako nemyslím to naozaj v tom rigidnom slova zmysle, akože čo poznáme, že galéria versus naozaj taký ten nezávislý festival, ale že prepájajú sa naozaj tie veci, ktoré by možno, že pred 20 rokmi ešte naozaj boli takým tvrdým undergroundom, že ako vravíš, bola by to fakt len bublina ako tých 50 ľudí, ale ako to oslovovanie aj to, že dostanete sa aj povedzme
k širšej odozve aj mediálnej, svedčí o tom, že asi tieto hranice sa darí, povedzme, práve takýmto projektom, ako ste vy, alebo o čo sa pokúšame aj my v Spišskom Hrove, darí obrusovať. Že naozaj, že do tých regiónov vstupuje kultúra, ktorá úplne bez problémov funguje aj v tých centrách. Čo si o tom myslíš? No keď sa nám to darí, tak určite nie zámerne. Ten zámer, to, akože keď sa nám dá čo také, čo si spomínal, podarí, tak to je super. Ale je to tiež vyslovene na tých takých šnúrkach kamarátskych, že kto koho pozná. Že, jednoducho, to je jedna vec. Druhá vec je aj to, že zase hej, sme na Slovensku, na východnom Slovensku, povedzme, a že tých ľudí nie je veľa. Že jednoducho tam už tie prepojenia, nás je tak strašne málo a aj tej kultúry a umenia je tak strašne málo, že sa nevyhneme tomu, že sa prepojíme v nejakom momente. Takže vlastne to, čomu sa určite bránime, že keby sme mali nejakú tú hranicu nájsť, to, čomu sa určite bránime, sú nejaké projekty, ktoré vznikajú za účelom zárobku z umenia, ale akože vieš, také že poďme, aby nás hrali v rádiách, alebo poďme urobiť super Instagramový profil, aby sme mali neviem koľko followerov na YouTube, takže toto prepojenie je super, určite nebránime sa všetkým veciam, ktoré sú nám nejakým spôsobom blízke, ale proste nerobíme to nejak zámerne. No. Keď sa to stane, tak sme radi. Určite s tým súvisí aj tým nejakých ľudí, nejakého zázemia, z ktorých teda tá motivácia, ktorú som sa pýtal na začiatku, ktorého plynie, hej, že ako keby si to začal riešiť sám, tak pravdepodobne to nikam nedôjde. A teda vrátim sa trošku k tej spätnej otázke, že prečo ten Trebišov a že či je to naozaj o tom, že tie lokálne komunity, ktoré možno, že boli pomaly budované po 89. a nadviazali možno, že na tie undergroundové prejavy, či došli do takého štádia, že naozaj vytvorí sa tak silná skupina, aj povedzme v tom okresnom meste, ako je Trebišov, že naozaj vie si tá partia povedať, že OK, sme dostatočne schopní na to, akože ísť do toho a robí to na tej úrovni, ako to robíte aj vy. Je to o tom zázemí, je to o tej komunite, hej? Je to, hej, o kamarátstve, o tom, že kto pozná koho. A bolo to tak aj predtým, však tých miest, kde chodiť na koncerty, nebolo neobmedzené množstvo, skôr veľmi obmedzené. A my sme bežne chodili na koncerty do Holictva, a do Bardejova, alebo proste aj ďalej, len a boli sme zároveň aj kamoši, že tie lokálne skupinky sa prepájali a to, hej, to bolo stále tak. A som veľmi rád, že aj teraz je. Úplne je, okej, teraz keď myslím, tak ešte pred tou koronou, však asi aj k tomu za chvíľku dojdeme, ale sa tvoria skupiny ľudí, ktorí proste majú tú kultúru nie akože nejaký vysoký cieľ, ale skôr dačo také normálne, z čoho vychádza, že nič iné neviem robiť, tak čo, ideme robiť kapelu, poďme robiť nejaké grafity a proste keď robíš dačo dosť dlho, tak je dosť veľká šanca, že tam sa nejak to vylepší. Sú v Spiskej úplne super parádna partia vznikla, v Bardejov je funkčný. Vy ste, pozri, jak fajne vám tam ide. A určite teraz kopec vecí zabudnem, ale v Košiciach je niekoľko takých partí, ktoré existujú. A že nie je to nutne naviazané na nejaké konkrétne miesto, alebo proste že okej, existuje klub a okolo neho sa točí underground, aj tak to funguje, jasné. Určite sú kluby legendárne, ktoré fungujú a združujú už generácie ľudí, ale často je to hej o ľuďoch, že sa dajú dokopy partia, poznajú sa a to miesto a ten spôsob už je tá druhorada vec. Prvorada je silná chuť dať čo robiť. Takže ja si myslím, že to funguje stále a dúfam, že ešte prídu ďalšie také skupinky ľudí v ďalších mestách. Keď to náhodou niekto počúva a uvažuje nad tým, že začne robiť koncerty vo svojich mestách, tak robte to. Dá sa to, je to ľahké. Relatívne, tak som sa zamyslel teraz. Ale dá sa to, tak ostaňme pri tom, dá sa to. Message musí ísť von. Musí. No a keď sme pri message, jednou takou zložkou, ktorá je samozrejme výrazná u vás,
je práve ten aktivizmus. Ako, mali ste Capitalx, mali ste Sašu Uhlovú z Alarmu, samozrejme boli Food Not Bombs, o to bude so zelenými témami. V podstate ja už naozaj si ani nevybavím, že práve taká tá nezávislá platforma, to je, je jedno, že či, sú to naozaj, či je to hudobné podujatie alebo iného žánru, ale má ako keby prirodzene už sebe tú zložku toho aktivizmu. Je to tiež niečo, čo vzniká tak, ako si spomínal, že spontánne, akože organicky, alebo je to už aj taká naozaj, že generačná záležitosť, že povedzme pre našu generáciu už je to proste nevyhnutné, že naozaj nerobiť to len pre tie podujatie samotné, ale že musí to prísť s nejakou ďalšou akože bázou toho upozorňovania na, nazvime to, problémy, ktoré sú v spoločnosti. Toto je veľmi dobre, že sa pýtaš. My sme, keď sme začínali, viem, že iné organizácie, ktoré fungovali, takú hlášku si pamätáme, že joj, toto vy máte super, že vy tam máte aj tie také veci pomimo. Mm-hmm. A my sme to stále, akože to máš trošku aj naštvalo, lebo pomimo sa myslelo, že mimo kapely, hej, že zahra kapela, no a tak dáme tam dačo. Pre nás to bolo strašne, strašne dôležité od začiatku urobiť jednak miesto pre ľudí, ktorí teda nejak tvoria. A to neznamená, že len hudobne alebo nejak kultúrne, myslím, obrazy alebo divadlo a tak, ale proste porozprávať o veciach, ktoré sú nám blízke, a tiež to bolo na tom istom princípe, že to boli ľudia, ktorí fungovali v mnohých iniciatívach, ktoré sa venovali, ja neviem, právam pracujúcich alebo ekológii, a bolo to z primárneho zdroja, že to sme mali stále odborníkov, ktorí sa tomu venujú. Že si spomenul Sašu Uhlovú, to bol pre mňa jeden z vrcholov z Kapal Pes Festu, čo sa týka hostí, ktorí k nám prišli. Fakt si to brutálne vážim. A proste rovno to zaujalo aj ďalších ľudí, že vidia, že aj to je taký trošku priestor na to, že OK, tak mali tam nielen kapely, ale mali tam diskusie na celkom fajn úrovni, tak už potom prišli aj ďalšie veci a tak. No a v tom momente už tam trošku aj vznikalo možno, že také názorové nezhody, že čo ešte, hej, čo ešte, čo už nie, ale je to pre nás veľmi podstatné, lebo proste prísť sa zabaviť, vypiť pivko, hej, popočúvať si kapelu, to sa dá kľudne hocikedy, ale chceme, aby to bolo viacej, aby proste sme motivovali ľudí, že jak sa dá urobiť festival, tak sa dá urobiť organizácia, tak sa dá zmeniť proste naozaj ten svet, v ktorom žijeme my. Akože je to dosť idealistické, ale treba to. Myslím si, že taký idealizmus sa, aspoň mne osobne, trošku chýba v diskurze spoločenskom. Takže je to veľmi podstatná vec pre Kapal Pes. No a keď sme pri idealizme, tak môžeme otvoriť vlastne ten ďalší balík. A síce, že v konečnom dôsledku, prečo sa rozprávame tak, ako sa rozprávame, keby teda tu nebola určitá situácia menom COVID, tak pravdepodobne by sme sa videli aj s divákmi naživo. Ale teda COVID sa stal, je to už vyše roka. Vám sa našťastie podarilo v ročník 2020 uskutočniť, ale teda predsa prejavilo sa tam už niečo, čo si tak odpozoroval, že je to vplyvom toho, že v situácii, v ktorej sme sa ocitli, bolo tam už prítomné na tom predošlom ročníku? No hlavne mali sme veľké šťastie, že sa nám to podarilo na konci augusta, začiatkom septembra, to je stále náš taký termín, že sa nám to podarilo spraviť. Sice sme tam prišli o mega dôležitého hostia, ktorého dúfam, že raz dotiahneme, je to slovenská legenda. A museli sme tam ten dátum trošku prerušiť a skolidovať. No škoda veľká, nevadí. Prezradíš? Určite si nájdeme cestu. Bez Lado a Skladov sme strašne veľmi chceli, oni okay. Strašne veľmi chceli tiež, aj mi to veľmi ľúto, že to nevyšlo. Teda možno ste čakali, hej, nejaké väčšie meno Nirvana alebo Jimiho Hendrixa, ale máme ešte niečo lepšie, sme teda mohli mať, ale museli sme to preložiť, len aby to teda vyšlo nejakým spôsobom, a prakticky sme to dali o týždeň skôr, oni teda nemohli. A vlastne potom už sa to začalo všetko, také tie prvé opatrenia prišli a obmedzenia. My sme mali akože veľké šťastie, že to obmedzenie vtedy platilo, že do 1000 ľudí, čo je pre nás nedosiahnuteľné číslo, o ktoré vlastne ani až tak nejde.
No a tak sme to teda stihli, sme boli radi, bol to podľa mňa zatiaľ najlepší ročník, musím poklepať, veľmi dobre vyšlo a no báli sme sa, hej, že príde zrazu kopec ľudí a všetci povedia, že ty vole, tak akože mám jednu z najhorších chorôb, aké ľudstvo kedy zažilo a že sa to šíri brutálne a bolo tam kopec ľudí na jednom mieste, takže ten strach tam bol fakt veľký a čakali sme, že či náhodou sa takto neozve, ale vyzerá tak, že to asi vyšlo, no. Že proste všetci prišli domov a zdraví, šťastní, spokojní, takže sme radi. Inak nás to asi nejakým zásadnejším, drastickejším spôsobom neovplyvnilo a uvidíme, čo bude toho roku. No, tak. Ale bol tam ten feeling u tých ľudí, že mal si pocit, že iným spôsobom proste medzi sebou interagujú a že povedzme sa nezlučujú tak, alebo nebavia sa tak, keď to poviem tak otvorene, že bol tam ten pocit tej obavy a toho strachu, že ovplyvnilo to potom tú celú atmosféru? Boli zodpovední ľudia a to bolo veľmi fajn, fakt akože aj tie rozostupy, rúška, tie one hygienické veci sme mali stále, dezinfekciu všade, každý proste úplne jasne chápal, že boli trpezliví, ale ono je to tak, že už aj keď si človek vypíja ten alkohol, tak fakt ľudí zbližuje, že naozaj to nariadenie o tom, že po istej hodine ísť domov spinkať, lebo keď sa začnú zbližovať, tak sú k sebe bližšie, tak potom to už bolo tak, aj preto naša obava bola fakt veľká, ale fakt boli ľudia zodpovední aj potom. Takže nemyslím si. Bol to super ročník. Bavili sa ľudia, fajn, jasné, boli problémy na to, oni to sa sťažovali, to je stále tak, ale bolo to fajn. Ja myslím, že som ani na začiatku nevysvetlil, že ono, keď poviem, že hovoríme o Skapal Pes feste, aj tu som dal, že fest, ono to úplne nie je festival v tom zmysle, jak si predstavujete, ja neviem, Pohodu alebo Glastonbury, aj keď ten pocit je tam podobný. Ale je to taký ranč, Sunnyho ranč, jak si povedal, mimo Trebišova, kde Sunnyho ranč je preto, že koník sa volá Sunny, to je po ňom pomenovaný ranč. A máme tam dva stage, jeden taký väčší, jeden taký, ktorý voláme Bethlehem, všetky kapely tam chcú hrať, lebo aj keď je to vonku, vyzerá to jak v klube, je to super. Mm. A máme tam potom diskusie, čítačky, kadejaké predstavenia, že je to také, to fakt akože na farme, keď si predstavíš u detka, jak to bolo, kde, tak to je ten. Takže tak, ale inak nás COVID nejak zásadne neovplyvnil. My máme to šťastie, že tým, že sme DIY, že proste keby to nebolo, tak nemáme žiadne dlhy, nemusíme platiť hypotéky, alebo že proste nám nespadne celý biznis, jak majú tú smolu ostatní ľudia, ktorí fakt akože robia kluby a divadlá a nielen akože kultúru, ale hoci kde proste zatvoria fabriku a tak, že tí ľudia sa naozaj akože boja o to. My sme ten strach nemuseli pociťovať, lebo keby to nebolo, tak nič zásadne sa nedieje. No akože keď zatvorili divadlá a keď nefunguje kultúra, tak ľudia sa nehádžu pod vlaky ani nič podobné, ale už keď príde človek o serióznu robotu a rozmýšľa, že čo dať deťom, či má im čo dať do školy, síce aj tak boli doma, ale proste tá finančná situácia sa nás netýkala až tak veľmi, no tak to sme mali šťastie. No a to si vlastne tak mimovoľne premostil do takého subjektívneho zamyslenia alebo tvojho vlastne názoru. Keďže si človek, ktorý sa v tej kultúrnej sfére pohybuje pár rokov a teda máš určite náhľad aj na mnoho reakcií, ktoré v súvislosti s obmedzeniami karanténnymi prišli a ako sa dotkli povedzme tej kultúry v tom najširšom slova zmysle, ale potom samozrejme aj tých jednotlivcov a hlavne teda reakcie ľudí. Ja za seba teda musím ako fakt povedať, že keď som sa dostal nejakým prvým reakciám na sociálnych sieťach, že akým spôsobom reagovali na to, že ľudia od kultúry sa
snažia, aby nejakým spôsobom ten, či už štát, alebo vôbec ako spoločnosť ako taká, k ním pristúpila s nejakým programom, že dobre, ako to teda ideme robiť, keďže ste prikázali, nesmieme byť otvorení, nesmieme fungovať. Tak tie reakcie má, a to hovorím napriek tomu, že má človek tú viacročnú skúsenosť, zarazili. Takže ako niektoré boli úplne, že až za hranou toho, čo by si človek predstavil, že ešte bude pre niekoho dôležité riešiť. Ne? Tak sa ťa chcem opýtať na tvoj subjektívny pocit, ako, lebo aj ty si samozrejme musel sa prispôsobiť situácii. A teraz nielen v kontexte toho vášho festivalu, ale že ako si vnímal hlavne teda tie reakcie, ktoré prišli od ľudí na kultúrnu sféru. Ono na celej tej korone, hej, všetko je jasné, akože máme na jednej strane obrovské šťastie, že žijeme v 21. storočí, že môžeme využívať tento business tool, ktorý nejakí programátori vymysleli na zefektívnenie konferenčných hovorov, môžeme zneužívať na takéto debaty o umení a že vieme sa aspoň takto spájať. To je super, že máme tieto možnosti, ale čo mňa, už keď sa pýtaš na môj názor, čo mňa brutálne prekvapilo na tej celej situácii o korone je to, že jak sme žili proste v čase pred koronou, v istom takej predstave o svete, hej, že proste musím chodiť do roboty na business meetingy a mať tie také motivačné reči o tom, aký sme super skvelý tým a tak, a zrazu zistíme, že my vôbec nemusíme chodiť do roboty a viem programovať alebo učiť aj z kuchyne, alebo že proste ľudia, ktorí vlastnia nejaké firmy, sú ľudia, ktorí proste na jednej strane najbohatší ľudia niekoľkonásobne ešte viac zbohatli, a sú ľudia, ktorí fakt reálne predávajú svoj majetok, aby proste prežili a nevedia, čo proste ďalej. Alebo však aj, ja neviem teraz úplne od veci, ale futbal, kokos, najbohatšie kluby ešte sa idú spojiť, aby boli ešte bohatší, a to ešte počas korony. Že celá táto situácia ukázala, alebo čomu ľudia veria, že keď máme na jednu predstavu o fungovaní sveta, spoločnosti, a zrazu príde korona a zrazu my zistíme, že počúvajte, že tu kopec ľudí, do ktorom vôbec neverí, vedcom vôbec neverí. Takže toto sú pre mňa také šokantné veci, že jak ten svet, o ktorým sme si mysleli, je zrazu taký holý. Ukázal sa, že OK, vôbec to tak nie je, jak ste si mysleli, a dá sa fungovať úplne inak. Na jednej strane je to možno aj taká pozitívna vec, že keď sa vieme veľmi rýchlo adaptovať na zmenu, tak tú zmenu si spravíme lepšiu ako takú. Ale z môjho pohľadu, no, je to presne ten problém, no, že my na jednej strane sme mali šťastie, že nešli sme do toho, aby sme pýtali granty, a chceme ukázať, že tá kultúra vie fungovať aj na kamarátskom princípe, to znamená, že ľudia sa zložia na ten jeden deň, ale to je náš taký prípad dvojdňového festivalu, ktorý vie vyfungovať. Potom ľudia, ktorí sa do tej kultúry pustia s väčšou vážnosťou ako my možno, a investujú do toho svoju kariéru a proste sa stanú umelcami profesionálne alebo proste organizátormi profesionálne, tak zrazu sa ocitli pred veľkým problémom. No, jednoducho štát išiel kompenzovať firmám, pretože jasné, že firmy sú taký ziskovejší sektor. Povedzme umenie alebo však aj školstvo, ten zisk nevytvára tak nutne, že ho nevidíme i hneď, ale skôr až po nejakých pomalých 10 ročiach. Takže automaticky to išlo celé na bok, a aj to ukázalo vlastne tú dôležitosť hodnúť. Vieš, že keby zatvorili automobilku, keby zatvorili Volkswagen, tak sú všetci v šoku i hneď. To, že zatvorili na 2 roky školy a galérie a umelecké veci, tak ten šok sa podľa mňa dostaví ešte trošku neskôr. No. Kopec ľudí si to nevníma ešte tak. Hej, okrem ľudí, čo sú fakt v kultúre zaangažovaní, to neberú. Myslím ľudia, ktorí sú takí bežní konzumenti, jak ja, že to nevnímame až tak. OK, tak išiel by som na koncert, ale tak viem to vydržať. Išiel by som na film, ale tiež si viem stiahnuť dačo. Ale tie reakcie, akože jasne, choďte robiť, choďte k lopate, povalači z kaváren.
jak to bolo do továren, tak je to je to častá reakcia ľudí. Takže vnímam aj to a vnímam aj taký problém no, ľudí, ktorí fakt potrebujú platiť účty a chcú ich zaplatiť tým, že robia kultúru, lebo ju vedia robiť dobre. No. Tak ja mám taký štandardný pohľad, podľa mňa. No ale čím si vysvetľuješ, ako naozaj taký ten výbuch, možno to bude znieť silno, ale ako fakt ako také nenávisti, keď práve v dobe sociálnych sietí, kedy ty už prirodzene akože vo svojom okolí ako fakt poznáš ľudí, ktorí niekde v nejakej kultúrnej sfére pracujú, výtvarníci, hudobníci, to je jedno, tak proste vieš sa ho reálne opýtať, že počuj, ako je to fakt tak, alebo nie je to tak. A aj napriek tomu príde ako veľmi, veľmi vyhecovaná reakcia, ktorá pritom sa, dovolím si tvrdiť, ako fakt rozchádza totálne s realitou, pretože aj tak je obrovské percento ľudí, ktorí sa v tej kultúre pohybujú, ktorí tak či tak majú day joby, akože, ktoré robia. Mm-hmm. Ako proste naozaj tí, ktorí fungujú reálne len z peňazí, ktoré v tej kultúre sú, to nie je žiadna väčšina. Čiže aj tak tých väčšina tých kultúrnych pracovníkov už v tých skladoch robí, hej, ako, a ešte ich tam proste ľudia posielajú. Je to neinformovanosť, je to neochota vedieť, alebo je to, ja neviem, zanedbané školstvo, hej, že proste, že tam sa to už nezačne ako vysvetľovať, že ako fakt aj títo ľudia akože nejakým spôsobom makajú, možno, že nemá to povahu tých tehál a budovania, ale ako proste takisto sa pohybujú v rámci toho nastavenia, že dobre, musím zaplatiť nájom a musím z čoho si kúpiť jesť, že taký ten iracionálny výbuch, ktorý by som asi fakt čakal, ja neviem, v minulom storočí, že sa objaví teraz práve v tej sfére ako toho, tých sociálnych sietí, bol pre mňa veľmi zvláštny. Ale to nie, ja akože tú situáciu vnímam dlhšie, nielen čo sa týka covidu, ale proste polarizácia je teraz nastavená veľmi, je citeľná v mnohých, mnohých oblastiach. Vidím to proste v vyjadreniach na jednej strane, ktoré idú od politikov, na ktoré automaticky preberáme tie konkrétne slova, celé vety preberáme od ľudí, ktorých počujeme, že proste je to trend, keď sa bude dakedy podľa mňa učiť dejepis o 20. začiatkoch 20. rokoch, tak tam bude proste to, čo sme mali v koncom alebo koncom 30. rokoch v 20. storočí. Proste veľmi silné vyjadrenia voči dajakým skupinám aj ľudí, veľmi silné proste vášne. A tak, no, dúfam, že to nedopadne tak, jak v 20. storočí s druhou svetovou vojnou, že tu prídu nejakí náckovia, ale fakt, akože vnímam obrovskú vlnu nacionalizmu, strašne iracionálne rozmýšľanie, strašne pocitové výbuchy bez toho, že by to stalo na základe nejakých racionálnych myšlienkových procesov. A keby som to vedel vysvetliť, tak som strašný frajer, ale neviem to vysvetliť. Len to proste sledujem, vnímam to, bojím sa toho, strašne sa bojím, že akože medzi kamarátmi bežné vtipy, že no, keď vyhrá Kotleba, tak sa stretneme na letisku vo Švechate, ale to akože môže byť už za chvíľku. Proste je silne spolarizovaná spoločnosť a... A zase aj keď to vezmem tak, že na nás, tak aj medzi našimi návštevníkmi, no, akože snažíme sa to nejakým spôsobom konfrontovať tým, že program, ktorý vyberáme a podobné veci, ale vnímam to aj medzi ľuďmi, ktorí na jednej strane počúvajú dobrú kapelu, vypočujú si dobrú diskusiu, ale ten názor sa ťažšie proste konfrontuje, možno, že mení. Neviem odpovedať, ale akože vidím to podobne, hej. A bojím sa. Čiže cítiš paralely, hej, akože. Niekde sme to už videli. Hej, je to fakt tak. Akože ja tiež mám svoj day job, som učiteľ. Učil som aj dejepis, venujem sa týmto témam a naozaj fakt, akože keď môžeme ešte z tejto oblasti trošku, Gregory Stanton bol taký, aspoň myslím,
G určite, bol psycholog, ktorý proste sa venoval genocidám a prišiel s takou klasifikáciou genocídy každej jednej, nielen proste holokaustu, ale povedzme aj v 90. rokoch v Rwande, v Juhoslávii a ďalších. A proste prišiel s tým, že každá genocída má nejakých 8 fáz, potom sa to preklasifikovalo na 10 a začína to postupnými krokmi. A keď si pozrieš tú tabuľku, tak z tých 10 fáz sme v nejakej, tak tá polarizácia je 6. Začína to od základných rozčleňovania na my a oni, na nejakú proste klasifikáciu, na to, že sa robia vtipy z ľudí, na to, že sa odčleňujú od ľudí, a proste tá polarizácia je už 6. krok. No a je to strašidelné, no. Že tá predposledná fáza je vyvražďovanie ľudí, čo je nemysliteľné, ale tiež proste genocídy sa diali aj v 20. storočí v podobných demokraciách, v akých žijeme my, tiež bola kultúra na vysokej úrovni a nejakým spôsobom sa nám nepodarilo. A preto Eskapal Pes sa snažíme prinášať témy, ktoré by toto mohli možno teoreticky trošku zmeniť. Skúsim tak špekulatívne. Veríš tomu, že toto je cesta, ako robiť naozaj tú kultúru, robiť tú kultúru, ktorá sa snaží byť inkluzívna, ktorá komunikuje, ktorá je o komunitách, a práve na tom príklade ukazovať, že vieme žiť spolu. No dačo musí byť cesta. Buď sa tu vyzabijeme, alebo musíme nájsť cestu. A nič iné až tak veľmi zase robiť neviem, len toto, tak dúfajme, že v tom, čo robím, hľadať to, a možno, že to by mohla byť cesta, že všetci, keď po všetkom, čo robíme, proste počujeme blbé vtipy v krčme, ktorá je teraz zavretá, ale možno niekde inde, alebo v rodine, na oslavách, tak proste snažiť sa diskutovať. No. A nepúšťať blbých ľudí k mikrofónu, aby mali príležitosť rozprávať svoje blbosti do sveta. Rozprávať sa treba s kamošmi, s rodinou, a nie s nackami v telke proste. Možno to je cesta, uvidíme. Znie to veľmi pozitívne. A teda na pozitívnu notu ešte posledná otázka. Pripravujete sa na ďalší ročník? Pripravujeme, opatrne sme pripravení aj na to, že sa proste to jednoducho neuskutoční, že to zatvoria týždeň predtým, však akože tie opatrenia sledujeme, dodržiavame, nie sme blbí, aby sme si vyzabíjali blízkych tým, že nedodržím jednoducho vec, jak umývať ruky a nosiť rúško. Ale chystáme sa, dúfam, že to vyjde. Tiež by to mal byť koniec augusta. Budeme sledovať opatrenia a sme opatrnejší, čo sa týka zahraničných kapiel. Asi to vyskladáme lokálnejšie, aby sme to... No, je tam väčšia šanca, že lokálne kapely prídu a že tie zahraničné možno, že nepustia, tak v tom sme opatrnejší, ale verím, že z Kapal Pes Fest 2021 bude. No, tak za tým, ako určite v každom prípade vám držíme obrovský palce, nech vám to vyjde. Ďakujem veľmi pekne Viktorovi Pončákovi za debatku. Viktor, vďaka. Díky pekne, že som tu mohol hovoriť. Trošku hlavne vo svojom mene, ale aj v mene ľudí, ktorých som hovoril, Zombie, Majka, Monika, Oto, Rišo, Adam, Pišta a kopec iných ďalších ľudí. Takže díky pekne, že ste tu mohli pozerať sa na Kapal Pes Fest logo a na toto pekné. To je také z grafitov na Trebišovskej stene, ktoré zrekonštruovali už našťastie. No tak určite sledujte Kapal Pes Fest, pozrite si ich webku, sociálne siete, Facebooky. Moje meno je Adam Macko, ďakujem veľmi pekne za to, že ste si klikli, pozreli. A teda tá základná informácia na záver. Aj túto diskusiu, ako aj celý náš program podporil na podporu umenia, čo veľmi pekne ďakujeme. A veľmi sa teším, že sa snáď teda už uvidíme čoskoro naživo. Majte sa. Díky pekne, čaute.